Čítanie z knihy proroka Izaiáša. Toto hovorí Pán. V milostivom čase ťa vyslyším a v deň spásy ti pomôžem. Ochránim ťa a zmluvou ľudu ťa urobím, aby si pozdvihol krajinu a rozdelil spustošené dedičstvo, aby si väzňom povedal, vidíte, a tým, čo sú vo tme, zjavte sa. Budú sa pásť popri cestách, ich pastva bude na všetkých holých pahorkoch. Nebudú lačniť ani žízniť, ani zraní ich úpal, ani slnce, lebo ich bude viesť ten, čo sa zľutoval nad nimi a k prameňom vôd ich privedie. Zo všetkých svojich vrchov cesty porobím a moje chodníky sa vyvýšia. Hľa, títo prídu zďaleka, tí hľa od severu a od mora a tamtí z krajiny sinín. Plesaj nebo a jasaj zem, plesaním zníte vrchy, lebo Pán utešuje svoj ľud a nad svojimi biednými sa zľutúva. Sion povedal: Pán ma opustil, Pán na mňa zabudol. Môže matka zabudnúť na svoje nemluvňa a nezľutuje sa nad synom svojho lona. A keby aj ona zabudla, ja na teba nezabudnem. Môže matka zabudnúť na svoje nemluvňa a nezľutuje sa nad synom svojho lona. Hovoríš si, Pán ma opustil, Pán na mňa zabudol. Plesaj nebo a jasaj zem, Pán utešuje svoj ľud. Plesaj nebo a jasaj zem, jeho oči sa nad biedným zľutujú. Môže matka zabudnúť na svoje nemluvňa a nezľutuje sa nad synom svojho lona. A keby aj ona zabudla, Pán na teba nezabudne.